Chlapec 8 rokov má silné bolesti v rukách. Matka udáva zvracanie a teplota 37,9. Len chcem nájsť svojho otca. On je doktor, ako vy. A ty si myslíš, že ja som tvoj? Možno. My so zákrokom nesúhlasíme. My by sme jej vedeli pomôcť. Ale čo mám robiť, keď s tým nesúhlasia? Kolega, vy čo si to dovolujete? Ja tu vyšetrujem pacienta. Odoberám vám tohto pacienta. Kvôli vám a vašim debilným pravidlám tu zomrel pacient. Ja milujem právo. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.